Takže čaute, tu je Duke a vítajte pri ďalšom videu a ide o vyhlásenie súťaže o Land Rover XT, čo je 5 do WoWka, takže tí, čo nehrávate WoWko a nezapojili ste sa, môžete toto video vypnúť. Ale predtým, ako vyhlásim výhercu tohto peta, sa chcem všetkým poďakovať, ktorí ste mi dali subscribe, teda odber a lajky a všetko toto na videa. Toto, čo ste sa ešte aj zapojili do tej súťaže, to bolo okolo 80 ľudí. Ja som fakt čakal nejakých 10, ale toto všetko sa stalo vďaka Gogovi, ktorý zdieľal moju súťaž na jeho facebookovej stránke, odkiaľ prišlo veľmi veľa ľudí a veľmi veľa z vás mi dal aj odber rovno. Neviem, že či je to kvôli reklame od Goga, alebo že či sa naozaj moje videá páčia, ale tak to už ja asi ani nezistím, ale každopádne ďakujem a chcem vyhlásiť výhercu najviac randomným spôsobom a to je to, že som zrátal 3, 8, 3, 7, 2. Ja to môžem urobiť aj tuto pred vami, ak mi neveríte. Pri kalkulačke, lebo keď sa pomeniem, tak to by bol fakt dosť veľký plus. Čiže 3 plus 8 plus 3 plus 7 plus 2. To nám 23. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže 7 ciferné číslo. Takže videlíme 23, delíme 7. Je 3,2, lenže 3,2 asi nenájdeme v komentoch také poradové číslo, tak som to dal na 32 a číslo 32 má Kilik 123. Gratulujem, máš peta, pošlem ti ho do súkromnej správy na YouTube a ak nevieš, ako si tohto peta importovať do hry, tak mi napíš späť a ja ti napíšem postup, ako to spraviť. Takže ešte raz všetkým ďakujem, ktorí ste mi dali za subscribe, lajky na videá a všetko toto okolo. Ešte raz ďakujem Gogovi, ktorý mi dosť pomohol k tomu, kde som teraz môjim channelom. A čiastočne aj Drevorúbačovi, ktorý mi urobil pekný background, ktorý si vám teraz ukážem pre tých, ktorí ho nevideli. Takže ešte raz vám všetkým ďakujem, tuto som to rátal, to poradie. To žiadne nejak profesionálne urobené, ale fakt nemám moc veľa času ani na urobenie tohto videa, takže ešte raz vám fakt veľmi vám všetkým ďakujem, 308 odberov, to som fakt nečakal, to je fakt dosť veľa pre mňa, keďže som začínajúci let's player a nemám ani veľmi dobré videá, si myslím. Takže ďakujem, že ste si toto video pozreli, vidíme sa pri ďalšom let's play, takže čaute.